Chcete si obohatiť knižnicu o diela slovenských i svetových klasikov, odbornú literatúru či kuchárske knihy? Pestrý výber kníh za bezkonkurenčné ceny nájdete v budove Mestského kultúrneho strediska, kde sídli antikvariát. Ten bol zriadený vo februári v roku 1993. Po reorganizácii svoju činnosť obnovil pred viac ako 2 rokmi. Nachádzame sa v týchto priestoroch antikvariátu, ktorý je, myslím, že v okolí jediný, najbližšie v Košiciach, ďalšie asi v Prešove. Samozrejme, služba antikvariátu zahrňa aj nákup kníh. Ako to všetko prebieha? Klienti donesú do antikvariátu knihy, obdržia evidenčné číslo, kartičku s evidenčným číslom. Spraví sa s nimi dohoda, v každej evidenčnej karte sú zapísané knihy, teda počet kníh, aké knihy priniesol. Cenu kníh určuje pracovníčka antikvariátu podľa toho, po akej literatúre je aktuálny dopyt i v akom stave sa kniha nachádza. Peniaze za knihy sa klientovi doručia až po ich predaní. Za každú novootvorenú evidenčnú kartu sa platí manipulačný poplatok 1 euro a každá vlastne kniha, ktorá je predaná, je zaregistrovaná a tým pádom si klient má možnosť v rámci akože prehľadu v počítači zistiť, ktoré knihy boli predané, ktoré neboli predané. Momentálne je v ponuke antikvariátu okolo 4000 kníh rôzneho zamerania. Od zahraničnej i domácej literatúry, cez učebnice, detektívky, duchovnú literatúru, kuchárske knihy, literatúru o životnom štýle až po odborné knihy. Samozrejme Gorky, Puškin, Hemingway, Dostojevský, tieto knihy veľmi, veľmi sú žiadané a veľmi, veľmi skoro sa predajú. Taktiež sú to rozprávky, hlavne Dobšinského rozprávky, po tých je nesmierne dopyt. Antikvariát sídli na prvom poschodí budovy Mestského kultúrneho strediska. Podmienkou sprostredkovania predaja je vek od 18 rokov. Nezabudnite si so sebou zobrať občiansky preukaz. V antikvariáte nepreberajú knihy s väčšou historickou hodnotou, CD-čka, magnetofonové kazety ani gramoplatne. Predmetom sprostredkovania predaja tiež nie sú známky, zošitové romány a časopisy.